takže čaute ľudia. Teraz tu nájdeme... Dobre, takže čaute ľudia. Teraz ideme... Ja vás vítam pri novom videu. Dneska budeme točiť s Paťom Adusty Trip. Bustajme, či jak. A keď si na tomto kanáli nový alebo nová, tak určite daj... Tak určite daj odbej aj like, aj zvonček. Počkaj, Paťo, ale ja si nemôžem kúpiť auto. Kamo prdele, bo nemám coiny. Ja viem. No a dusť coin. Ja viem. Dobre, poď. Poďme. Počkaj. Kešto? Keď dostanem lietadlo, tak neviem. Je tam keď dostanem lietadlo, tak ja neviem. Dobre, to nevadí to potom. Dobre, no Paťo, poď už, ne? No, dobre, choď vytvoriť mapu. Tak keď sa... Dobre, no poď na dajakú mapu. Dobre, poď na čestku. Čo si dostal? Ja nič zatiaľ. Net equip. Dobre, no tá ja idem prečej. Paťo, ty tam ešte si? No poď Dobre, poď vytvoriť mapu. Ja... Kamo, no poď. Ja vidím, lebo ty ideš strašne pomaly, kamo. Kamo, z 10 ľudia doslova. No, dobre, ok. Za jaké? No, ale prečo to ľudia, prečo to revituje? Prečo to ľudia... No, čo si chcel? Ja viem, vieš čo? Teraz ľudia, vy ste to videli, ono to lietalo. 100% ste to videli, ono to lietalo. Môžete vidieť aj tu na rohu, neviem, tu, v rohu, tam, viete, vieš, tam sú také, koľko natáčame? Kamo. Hm, 4 minúty. Ok. Lockdown. Dobre. Ja idem po benzín. Kamo, šibloky. Počkaj. Tá ok. Ale počkaj, bo sa ti bude vylievať. No už sa ti ne... Ja som urval motor. Ľudia, keď tu dáte, ja neviem, 20 lajkov, alebo ja neviem, keď tu dáte 10 lajkov, tak s Paťom dáme ďalší diel.
a Dusty Trip. Paťo, zmeň farbu, nie? Tu mám banán. Kamo. Ty si Sigma. Tu je banánik. Dobre, kamo, vysielačka. Ľudia, keď chcete, tak na budúce naštartujeme toto auto. Je v ňom tak hovienko. Akože čo máme v kufi? Hej, ľudia, chcete vidieť bug? Pozerajte, otvorte si takto ako ja. Otvorte si tak... Dobre, či bug je? Hej, chcete vidieť bug, ľudia? Takto si to nastavte ako ja, takto. Dajte. A môžete sa odpáliť. Ale teraz mi to nepôjde. Takže pozerajte. Tu nás si to chytíte a púp! No nejde mi to. Dobre, a banánik jede. Kde je banán? Banán. Ja, počkaj, chod na bok. Jedade banánik. Jedade banán. Počkaj, ja som naštartujem. Jedade banán. Nevidím banán. Bo som naštartoval. Bo som chcel vedieť, kde je banán. Banán! Ľudia, napíšte. Ľudia, napíšte do komentárov hashtag grip banánik. Hej, ľudia, napíšte do komentárov hashtag grip banánik. Napíšte do komentárov hashtag grip banánik. Vidíte, upáli trošku. Počkaj, dobre. Dobre, poď jeden. Je to sit. Zapínam svetlo a jedeš. Poď jeden, ne. Banán. Viete, kde je banán? Rip, hash. Ľudia, napíšte fakt do komentárov hashtag rip banánik. Google sa a umrel. Banán. Napíšte do komentárov hashtag banán. Rip banán. Hashtag rip banán. Kde je? Dal? Kamo, počkaj. Chladič, kamo, zastav. To tá jede. Čo nám tam... No, dobre, ale mami. Koľko nám začalo? Dobre, takže ľudia, viete, video je u konca, lebo už za chvíľu mi to vypne. Takže... Dobre, takže ľudia, čaute a vidíme sa u novom videa, takže čau.